Ste záhradkári, balkonári či terasári? Alebo vás len baví pestovanie? Medzi nami záhradkármi. To je nová záhradkárska talk show Aleny Klíčovej s jej hostiami. Od záhradkárov pre záhradkárov. Každú druhú sobotu od 10:00 v premiére a vo štvrtok od 18:00 v repríze na frekvenciách rádia Best FM. Dobrý deň, milí poslucháči, moje meno je Alena Klíčová a opäť vás rada vítam pri počúvaní relácie Medzi nami záhradkármi. O čom bude tento diel? Bude samozrejme súvisieť so záhradou, ale bude trošku iný. Niekto múdry raz prirovnal život človeka ako cestu k vlakom. Na zastávkach niekto pristúpi, niekto vystúpi, niekto v tom vlaku zostane dlhšie, niekto kratšie, ale vždy sú to ľudia, ktorí ten váš život nejako ovplyvnia. Ja mám celkovo dosť šťastie v živote, mám šťastie aj na ľudí a mala som aj to veľké šťastie, že do môjho vlaku pristúpil pán profesor Hričovský a mala som možnosť s ním tráviť nejaký čas a niečo sa od neho naučiť. Asi už tušíte, prečo táto relácia bude iná, lebo bude venovaná pánovi profesorovi. Ale vôbec sa nemusíte obávať, tento diel určite nebude smutný. Myslím si, že práve naopak bude veselý, pretože pán profesor bol veľmi, veľmi veselý človek. Som rada, že pozvanie do našej relácie Medzi nami záhradkármi prijal doktor Boris Horák, ktorý bol jedným z najbližších spolupracovníkov pána profesora. Je to človek, ktorý vydával jeho knihy, ktorý nám sprostredkovával rady pána profesora na sociálnych sieťach, staral sa o jeho program a úzko s ním spolupracoval. Boris, vítaj Medzi nami záhradkármi. Dobrý deň, prajem. Boris, tak aký bol pán profesor? No, človek sa musí trošku zamysleť nad tým, aký bol nesmierne komplexný, bola to výrazná osobnosť, vynikajúci parťák, bol nesmierne vtipný, milý, bol sympatický, človek, ktorý nikdy nelenil, doslova sršal aktivitou, bol všemocne nápomocný, radil na všetky strany, nikdy nikoho neodmietol a mal ohromný organizačný talent, takže vedel riadiť nielen malé skupiny, ale aj veľké skupiny ľudí. Významne spopularizoval záhradkárstvo u nás. Svoje znalosti prezentoval nielen na akademickej pôde, ale mnoho informácií z oblasti ovocinárstva či záhradníctva poskytoval aj širokej verejnosti. Áno, on vždycky vedel do svojich rád, ako si ho pamätám, zakomponovať aj humor a vtip a mal taký dar toho prirodzeného prednesu, že nikdy nemal trému pred kamerami alebo v rádiu, alebo na verejnosti, keď vystupoval na tých výstavách, bol vždy veľmi prirodzený, však? Áno, bol veľmi prirodzený, bol veľmi milý, mal také hlášky, ktoré ľudí rozosmiali, ako pri nejakom okopávaní, tak hovorí, že prosím vás, okopávajte mi to. Takto personalizoval na seba, čo bol veľmi vtipný ten prejav. On sám bol ideálnou tvárou na obrazovku televízie, aj za rozhlasový mikrofón. Vždy ma presvedčal, aby sme vydávali čo najviac publikácií, kde si všetky rady budú môcť ľudia prečítať a opakovane prečítať. A vrátiť sa k ním, áno. Áno, lebo chvíľu je to známe, ale sme ľudia, zabudáme. Absolútnym ideálom pre šírenie rád bol internet. Na jeho facebookovom profile či na Instagrame nájdete stovky rád pre záhradkárov. Vždy mi zdôrazňoval: Boris, to je presne to, čo som si predstavoval. Ľudia si tie rady tam nájdú a nemusia za to platiť žiadne peniaze. Je to jednoducho zadarmo. Veď nečudo, že si to ľudia vážili a boli mu verní. Dnes má tento profil skoro 150,000 sledovateľov. To je naozaj vysoké číslo. Náš pán profesor Hričovský bol vlastne jeden z najstarších slovenských influencerov a bol veľmi, veľmi populárny. Povieme si o tom ďalej viac. Medzi nami záhradkármi.
Počúvate reláciu Medzi nami záhradkármi. Mojím dnešným hosťom je doktor Boris Horák. Túto reláciu venujeme profesorovi Hričovskému. Rozprávame sa o ňom z takej ľudskej stránky, trošku inej, lebo všetky tie informácie o tom, čo profesor dokázal, kde pracoval, si viete vyhľadať, ale táto relácia by mala byť práve o tom, aký pán profesor bol. Hovorili sme, že bol vlastne najstarším slovenským influencerom a mal koľko sledovateľov na sociálnych sieťach, Boris? No, okolo 150 000 je to. Neviem presne teraz, aký je stav. Myslím, že 147 000 niečo. Ten počet neustále narastá. Narastal počas jeho života plynule, takže sme oslavovali od 10 000, potom 50 000, 100 000 a tak ďalej. A bolo to vždy veľmi veselé. Bol zanietený a fascinovalo ho to, že je to vlastne pre tých ľudí zadarmo. Že nemusia za to platiť. V dnešnom drahom svete vždycky to on takto hovorí. On bol takýto sociálny a vždy to videl, ako tým záhradkárom pomôcť, ako to dostať medzi nich tie informácie. Bolo jeho najväčšou témou ovocinárstvo? Tak on bol ovocinár a pomolok. Hej, to bola jeho špecializácia. Veľké hobby mal starostlivosť o ruže. Bol veľký odborník na to a pozývali si ho na výstavy, ktoré boli špecializované pre ruže. Ale nebol to sebec, ktorý sa chcel len predvádzať sám, ale všetkých svojich kolegov alebo priateľov, ktorí boli odborníci z tejto oblasti, posúval ďalej, aby tieto svoje vedomosti a informácie posúvali všetkými mediálnymi spôsobmi, aké sú možné. Vždy mal veľa spolupracovníkov. Kedy ste sa vy dvaja stretli? Kedy ste začali spolupracovať? Ako prebiehal ten začiatok? Priznám sa, že úplne presne na to prvé stretnutie sa nepamätám. Pán profesor došiel ako jeden z mnohých, vtedy ešte nebol mediálne natoľko známy. Pri ďalšom hovorili sme o tom, že by sme sa mohli venovať nejakým záhradkárskym témam po vydavateľskej stránke a pri ďalšom stretnutí, ktoré bolo, neviem v akom konkrétnom čase to bolo, ale je to tak rok 1996, kedy priniesol základy jeho knižného bestselleru absolútneho Rok v ovocnej záhrade. 28 rokov. Dobre počítam? 28 rokov to môže byť, áno. Chvíľu trvalo samozrejme tak, jak to je pri knihách, kým sme to spracovali, zilustrovali. Bol veľmi aktívny, chodil pravidelne do grafického štúdia, vylepšoval. Bolo mi to nesmierne sympatické, až som si povedal, že je to až prílišná aktivita. Bol taký dôsledný však vo všetkom. Každý autor je samozrejme iný, ale on tým, že to bola jeho špecializácia, a to je vlastne kniha o jednotlivých mesiacoch, čo sa v ovocnej záhrade má robiť, tak tie jeho návštevy boli veľmi nápomocné a to bol aj obraz tej knihy a aj ten úspech, ktorý za tou knižkou bol. Takže patrila určite v minulom storočí k najpredávanejším z tejto oblasti. Čiže Rok v ovocnej záhrade bola prvá, ktorá myslím si, že sa vydáva stále s rôznymi obmenami. Ale nasledovali aj veľa ďalších knížiek. Áno, ona bola prvá, hej. Na titulke je on vo svojej záhrade. Tú fotku som robil ja, tak si to veľmi dobre pamätám. Ale tú knižku ideme tento rok reprintovať. Je už v záverečnej fázi prípravy. Je nádherne doplnená všetkými mnohými radami, ktoré sú umiestnené na Facebooku. Samozrejme chronologicky všelijako, takže tu je to poskladané na jednotlivé mesiace. A tak skôr by som teda povedal, že posúval ďalej tých svojich spolupracovníkov a priateľov a ľudí, ktorí teda tejto problematike okolo záhradkárstva sa pohybujú. Na mojom stole mám každý rok kalendár s pánom profesorom Hričovským, ktorý je takisto z vašej dielne. Budú tieto aktivity, knižky a kalendár ďalej pokračovať?
Áno, není to len z našej vôle. My sme formou cez facebookový profil oslovili jeho priateľov, sledovateľov, že či majú záujem, aby sa v týchto veciach pokračovalo. A to vyjadrenie bolo úplne jednoznačné, kde ľudia hovorili, že by chceli, aby ostal medzi nimi práve touto cestou. Medzi nami záhradkármi. Počúvate reláciu Medzi nami záhradkármi, ktorá je venovaná profesorovi Hričovskému. S mojím dnešným hosťom, s doktorom Borisom Horákom, ktorý bol najbližším spolupracovníkom pána profesora, sme povedali, že naďalej budú pokračovať vo vydávaní jeho knižiek, kalendárov a rád na sociálnych sieťach. Boris, tie knižky, o ktorých si hovoril, vedia ich ľudia si niekde kúpiť, kde ich vedia nájsť? Tak áno, sú ponuke všetkých distribučných sietí, ktoré u nás sú k dispozícii a venujú sa knižnému predaju. To znamená, nájdeme to takto v celej sieti a dá sa to samozrejme po e-shopoch zohnať. Ten náš e-shop, ktorý sa tomu venuje s názvom Zelený Ježko, ponúka vlastne celú plejadu všetkých knížiek, ktoré sú k dispozícii na trhu. A keďže tých kníh relatívne veľmi slušným tempom sa predávajú, tak ich musíme dotlačať, čo radi robíme. A ich aktualizujete pri tej príležitosti? Aj ich vždy aktualizujeme, to bola vždy téma, ktorú sme s profesorom riešili, čo tam chceme vynoviť. No, takže posledná takáto, ktorá bude ešte jeho aktívnou úpravou, je Rok v ovocnej záhrade. Ja by som sa, ak dovolíš, vrátila ešte trošku k tomu, aký ten pán profesor bol, pretože ten zmysel pre humor a tá jeho charizma, tá obľúbenosť a láska k ľuďom boli pre mňa až fascinujúce. Mala som možnosť s ním absolvovať nejaké akcie, nejaké cesty po Slovensku a vždy, keď som ho u neho doma pred bránkou čakala, tak prišiel s tou koženou taškou, na ktorú si pamätáš určite, vždycky tam mal tie nožnice na strihanie, pretože pán profesor, aj keď bol celý deň na výstave, tak sa mu stalo, že prišiel za ním nejaký človek a povedal, že by potreboval pomoc so strihaním. On povedal, že budem tu mať prednášku do 2:00 a potom prídite, odveziete ma, priveziete ma, a nemal problém ísť k hocikomu, hocikedy, ukázať, ako ošetriť strom alebo ostrihať nejakú rastlinu. To bolo až neuveriteľné. Vždy mal v tej taške hašlerky. Pamätáš si jablčko? Áno. A jak stretol ľudí, tak tie hašlerky im rozdával. Áno, spravil nám raz na agrokomplexe, bolo strašne teplo, tak asi jak v týchto dňoch. A už sme boli teda pripravení na odchod, bolo po obede a on sa pohyboval pred tým stánkom Zväzu záhradkárov a hovorí mi, že ešte je tu jeden pán, chcem nejaké rady dať, a zrazu na 2 hodiny zmizol. Vrátil sa po 2 hodinách, presne ako hovoríš, odviezol ho do vedľajšej dediny, tam mu orezal stromky a vrátil sa. No tak nemôžeš mu nič vyčítať, lebo toto bolo jeho. A vlastne s tým sa spája napríklad aj ten kalendár, ktorý sme my od roku 2016 ponúkali na trhu, takže vlastne minulý rok bolo, alebo tento rok bolo vlastne 10 rokov, čo vychádza. A ten kalendár mal byť niečím, že aby ho ľudia stále videli a aby si v ňom listovali a aby tam mali tie rady. A vlastne ten kalendár, to je najrozšírenejší, najväčší rozsahom kalendár u nás. Myslím si, že nielen v záhradkárskom svete. A ten kalendár má rady aj z prednej strany, aj zo zadnej strany a plus má aj to, čo sa snažil aj na Facebooku posúvať, aby to nebola len rada, ale aby tam bolo aj odporúčanie, aký prostriedok treba použiť pri ochrane alebo pri hnojení a podobne. Áno, ono možno by bolo dobre pouvažovať nad tým, že ten kalendár nie je úplne naozaj kalendár, že je to taká kalendárokniha, kde vedia naozaj ľudia nájsť veľmi veľa rôznych rád.
Ale to bolo aj na tých prednáškach. Ja si pamätám, že som nikdy nevidela, že ľudia sedia na tej prednáške, už čakali aj na tých výstavách, na tých výstaviskách, že vedeli, že bude pán profesor prednášať, tak to tam boli zástupy ľudí, ale ľudia mali pero, mali zápisník a zapisovali si, už aj z tých prednášok si zapisovali tie rady a na konci bolo to povestné, keď skončil, tak povedal, že no a teraz mi môžete dávať otázky, všetky len nie sexuálne. Áno. Tak to bol jeho taký vtip, ktorý vždycky bol... Áno, to každého rozosmialo. Bol odmenený takým veľkým smiechom u tých ľudí. Bol ešte jeden zaujímavý rozmer, ktorý bol okolo toho, že on vlastne, ten kalendár je na rok, hej? A tu ten zmysel toho bol, že musíme spraviť vlastne také zbery tých tém, ktoré sú v tých kalendároch, lebo však v každom roku sú iné príspevky. Takže uvažujeme o zozbieraní vlastne tých rád a takýmto spôsobom to publikačne nejako vydať publikáciu na jeho pamiatku. Áno, lebo ten kalendár je kalendár, ktorý sa nevyhadzuje. Áno. Ten sa nevyhadzuje, ten sa odkladá. Áno, je to tak. Medzi nami záhradkármi. Počúvate reláciu Medzi nami záhradkármi a rozprávam sa s doktorom Borisom Horákom a rozprávame sa o profesorovi Hríčovskom. Boris, pán profesor bol aktívny na sociálnych sieťach, hovoril si, ako mal vysoký počet sledovateľov, ale príde mi, že je to veľmi obdivuhodné na človeka v takomto vysokom veku, že pán profesor sa rád učil nové veci. A aj tie sociálne siete boli pre človeka v jeho veku niečo nie úplne prirodzené. Samého ma to zaskočilo, priznám sa, pretože ja som mu v 2012 roku navrhol, že by sme mohli založiť nejaký Facebook s radami. Na druhý deň mi volal, že to je úžasný nápad a že hlavne, aby to bolo zadarmo. Áno, to bolo také pre tých ľudí. Áno. A takto vlastne vznikla aj tá stránka, samozrejme nedával tie príspevky on tam, máme na to spolupracovníkov, ktorí to robia a dneska keď si zoberete, tak na tej stránke je 5-6 rád denne. Denne, veľmi, veľmi aktívne je to naozaj. A dodržiavame veľmi prísne aj tú popularizáciu tých produktov, ktoré si ľudia môžu potom objednať, je tam vždy vysvetlené. Toto bola jeho taká myšlienka, aby to malo zmysel, pretože v tých iných médiách je to vždy postavené na platenej reklame. A vlastne nemôžu si tie firmy dovoliť, aby všade toto ponúkali, takže tu nás skôr bola tá forma opačná, že ak si to niekto chcel kúpiť z tých sledovateľov, tak mal možnosť, že ten produkt tam je, mohol to kupovať cez ten náš e-shop, ale takisto samozrejme v akejkoľvek predajni. Tá vlastnosť učiť sa nové veci, ja som ju zaznamenala v súvislosti napríklad s mykorízou. Ty vieš, že mykorízne huby je moja veľká téma. A keď som túto tému priniesla na Slovensku, je tomu myslím, že 15 rokov, tak profesor sa veľmi zaujímal o to a bolo to pre mňa obdivuhodné, že človek v jeho veku chcel vystúpiť z tej svojej komfortnej zóny, že on vlastne neopakoval stále ako keby tie isté rady, ale zaujímal sa, naštudoval si tú problematiku a venoval jej aj dosť veľký priestor vo svojich prednáškach aj na tých sociálnych sieťach, o čom teda ty vieš, lebo si bol pri tom. Bolo to pre mňa veľmi zaujímavé. Áno, pamätám si, keď prišli tie mykorízne huby, veľmi ho to oslovilo, aj sme sa o tom rozprávali. Skúšal to pomocou jeho pani manželky Evičky, ktorá tie mykorízy proste používala pri koreňovej výsadbe. Zaujímalo ho to až natoľko, že sa mi to už potom zdalo, že je to až veľa ako na propagáciu toho produktu, pretože my sme nechceli, aby sa on viazal k nejakému produktu, aby bol značkou. Áno, značkou. On v tomto mal byť nezávislý a to sme dodržiavali, aj on tom bol vzorný. Čo sa mi veľmi na ňom páčilo a bolo mi to veľmi sympatické, on nikdy nehovoril napríklad o chorobách.
Ja raz sme išli na nejakú prednášku, ja som mala seknutý chrbát, tak som mu to chcela tak povedať, že ma boli. No to vôbec nezaujímalo. To sa mi veľmi páčilo, ale nehovoril ani nikdy o druhých ľuďoch. Nemal potrebu sa zapájať a hovoriť o ľuďoch, ktorí napríklad neboli prítomní. Nevyjadroval sa nikdy k politike. Dovolím si povedať, že za tých skoro 30 rokov, čo sme spolupracovali, my sme politickú situáciu, akákoľvek bola, nikdy neriešili. Priznám sa, že som ani neviem dodnes, že k akému táboru inklinoval. On, čo sa týka chorôb, o tom veľmi nerad hovoril. To bola asi tabuizovaná téma, ale zase na druhej strane bol veľmi asi jediné, v čom bol nahnevaný na záhradkárov, že sa nevenujú svojmu zdraviu. Pretože ak ten záhradkár nie je zdravý, tak tá zábava v tej záhrade, k čomu to robí, je minimálna a vlastne preto aj chcel, aby prostredníctvom toho facebookového profilu sa propagovali prostriedky na ochranu zdravia. Áno, robil to aj na tých prednáškach. Dostaneme sa k tomu v ďalšom vstupe. Medzi nami záhradkármi. Počúvate reláciu Medzi nami záhradkármi, ktorá je venovaná profesorovi Heričovskému. Rozprávame sa s mojím dnešným hosťom, doktorom Borisom Horákom. A dostali sme sa k tomu, že pán profesor často spomínal aj tému zdravia. Hovoril o tom aj na tých prednáškach, kde často spomínal o tom, aká je spotreba jednotlivých druhov ovocia a zeleniny na hlavu na Slovensku. A mal tam aj také tie svoje vtipné vstupy, keď sa obrátil na pána v publiku a povedal mu, že vy pálenku nepíte, vy si dajte orechy, to máte dobre na mozog. Samozrejme, ľudia sa bavili, ale to zdravie bolo, aj keď nemal rád choroby a rozprávanie o ňom, naopak tému zdravia dosť často spomínal, myslím, že aj vo svojich knihách, nie? No, on aj v knihách, aj na tom Facebooku a Instagrame, tak skutočne on tvrdil, že mať podlomené zdravie, tak vlastne z tej záhradkárskej práce človek nemá žiadnu radosť. A on hovoril, že my Slováci sme takí, že všetkému dáme prednosť pred starostlivosťou o vlastné zdravie. Aj preto sme potom teda na Facebooku pána profesora toľko venovali a budeme sa ešte ďalej venovať odporúčaniam na zdravé recepty, na zdravú stravu, na recepty z ovocia, zo zeleniny. A myslím si, že to bola správna cesta aj odporúčanie a myslím si, že je to aj na tej stránke obľúbená téma. Jeho kondícia bola obdivuhodná. Pamätám si, prišli sme na výstavu, bol to záhradkár v Trenčíne a išli sme na otvorenie, kde teda bol súčasťou toho ceremoniálu, museli sme tam prísť na čas a vystúpili sme pred tou halou výstavnou a nevedeli sme prejsť cez to výstavisko. Každý človek, ktorý tam bol, sa chcel zastaviť pri ňom, chcel sa s ním odfotiť, chcel mu podať ruku. On nikoho nechcel odmietnúť, naozaj sme mali problém sa dostať na ten čas, na ten úvodný ceremoniál, ale to jeho zdravie a vitalita mi, aj keď sme sa vrátili koľko razy po tej výstave domov, ja som teda neporovnateľne mladší človek od neho, ja som bola rada, že som doma, že si môžem oddychnúť a on už v aute nás hnal, že poďte, lebo o 3:00 prídu pre mňa a idem do jednej záhrady pomôcť ostrihať strom, takže musel byť vo výbornej kondícii. Áno, mám jedného kolegu, ktorý bol s nami na agrokomplexe v Nitre pred pár rokmi a vlastne už sme odchádzali z výstavy a išli sme my každý z jednej strany, on v strede a teraz tí ľudia sa zastavovali, podávali mu ruku, ďakovali mu, pýtali sa na veci, on každému odpovedal a toho určite naplňalo nesmierne a potom to bolo až obdivuhodné, že on v takom veku
dokázal každého, on nikoho neobyšiel, proste každému, aj keď odchádzal z výstaviska, ešte sa lúčil aj s vystavovateľmi, takže mal veľký rozmer po tejto stránke, no ale potom najmä teda v tých posledných rokoch, už keď si sadol do auta, tak ako predtým nikdy, ale pekne si pospal až do pol. Boris, budeš pokračovať? Máš materiály, máš nahrávky, máš čo ľuďom ponúknuť z rád pána profesora Hričovského? Tak za tie roky vzniklo strašne veľa vecí. Pri príležitosti oslavy jeho 92. narodenín v januári sme diskutovali o tom, že čo chceme ďalšie urobiť. Veľmi chcel, aby vyšla táto knižka Roku v ovocnej záhrade, ale my máme asi 5 alebo 6 publikácií, ktoré sú takmer pripravené na vydanie. Medzi nimi napríklad Sestra knihy Zelenina bez chémie, teda Ovocie bez chémie. Myslím si, že to bude veľmi populárna knižka. Samozrejme, uvidíme, aká bude reakcia trhu, ale myslím si, že neustúpi, pretože bol to obrovský livlink celého národa. Medzi nami záhradkármi. Počúvate reláciu Medzi nami záhradkármi. Rozprávam sa s doktorom Borisom Horákom a spomíname na profesora Hričovského. Boris, ja sa vždy pýtam svojich hostí, čo si myslia o záhradkároch. Akí sme my záhradkári vlastne ľudia? Teba, ak dovolíš, sa opýtam, čo si myslíš, čo by nám asi odpovedal profesor Hričovský na túto otázku? No, tak ako som ho poznal, nikdy nesúdil, nehodnotil, určite mal záhradkárov veľmi rád, v podstate mu venoval celý svoj život a veľmi si každého človeka vážil. Tým, že mám túto príležitosť trošku ho zhodnotiť, chcel by som povedať, že spolupracujem s významnou osobnosťou, ale že patril asi vôbec k najvýznamnejším Slovákom vôbec celej našej histórie, tých posledných 35 rokov, čo sa potvrdilo tesne po jeho úmrtí, keď sme na jeho facebookový profil, teda Rady do záhrady profesora Hričovského, oznámili, že nás pán profesor navždy opustil. Kondolovalo a lúčilo sa s ním neuveriteľných 830 000 Slovákov a Čechov. Komentárov na sociálnych sieťach. Boli to vyjadrenia slz, mnohí sa s ním rozlúčili ozaj nádhernými a dojemnými slovami, ktoré silno vyvolávali slzy a smútok pre jeho odchod a bolo z nich cítiť, že bol pre nás všetkých jedinečný. To určite bol. Poznali ho totiž aj nezáhradkári, to som pochopila naozaj, až keď teda odišiel. Mne sa stalo, moja nevesta mi telefonovala a so slzami v očiach, pritom vôbec nepatrí do tejto komunity ľudí, mi hovorí, že vieš, čo sa stalo? Zomrel ten záhradkársky deduško. Tak to ma vtedy naozaj dojalo a naozaj, jak hovoríš, až po jeho úmrtí som si uvedomila takú tú výnimočnosť, naozaj výnimočnosť tohoto človeka. Áno, a uvedomovali si to ľudia najmä potom, keď ho osobne stretli. Pretože on skutočne vyžaroval z niečo zo seba také veľkolepé. A ďalší rozmer, ktorý bol v podstate spájal všetkých Slovákov. A určite nepreháňam, keď poviem, že navždy tu ostane ako náš velikán. Keď sme sa s ním rozlúčili, na tento jeho profil sme za vydavateľstvo položili sledovateľom stránky otázku, teda, že či máme pokračovať v šírení praktických záhradkárskych a ovocinárskych rád z dielne pána profesora a teda samozrejme aj ďalších záhradkárskych tém. A veľmi príjemne nás potešila ohromná jednotnosť v tých odpovediach, že nech stránka pokračuje, nech teda stránka pokračuje v šírení rád aj pre nasledujúce generácie. Nech aspoň touto cestou pán profesor Ivan Hričovský ostane medzi nami navždy. Milí posluchači, takto sa človek stáva nesmrteľným.
takto, keď robí niečo s takou láskou, ako to robil profesor Ričovský, s takou vytrvalosťou a s takým násadením. My sme sa pred natáčaním tejto relácie s Borisom rozprávali o tom, či je niekto, kto by vedel túto štafetu po ňom prebrať. Naozaj nechcem byť skeptická, nepatrí to k môjmu naturelu. Odbornostne možno áno, určite je tu veľmi veľa odborníkov na Slovensku, ale to nebolo iba odbornosť, čo činilo pána profesora takým výnimočným. To bola taká kombinácia tých vedomostí, tej lásky k ľuďom, toho nasadenia, tej vytrvalosti. On bol kozorožec, keď sa bol veľmi dôsledný. A táto kombinácia práve bola takto práve výnimočná a ľúbivá pre ľudí. Ale tak nechajme sa prekvapiť. No, mal ozaj čaro osobnosti. Bol to ten deduško zo záhrady. Bol to úžasný odborník, takže ľudia vedeli, že dostanú správne odpovede. Ťažko povedať, že či môže mať následníka, lebo je veľa veľmi šikovných, erudovaných následovníkov, ktorých mnohých sám on ešte učil v Nitre na SPU, ale myslím si, že bude to už iný človek. Už iný, ktorý by mohol prebrať toto žezlo, a u ňoho to bola to veľkolepé pokrytie mnohých oblastí, televízia, rozhlas. Nikdy nemal problém. Prednáška, výstavy. Takže prišli sme o veľkého človeka. Medzi nami záhradkármi. Počúvate reláciu Medzi nami záhradkármi a sme v poslednom vstupe. Mojím dnešným hosťom bol doktor Boris Horák a rozprávali sme sa o profesorovi Ričovskom, o tom, aký bol a čo sme s ním my dvaja prežili. Boris Horák nám doniesol jednu knižku, volá sa Osvedčené rady do záhrady. Túto knižku môžete získať, viete sa s nami spojiť na sociálnych sieťach, Facebook, Instagram, a viete sa dostať aj na našu stránku www.medzinamizáhradkármi. Na tejto stránke viete si prečítať, aké ďalšie rozhovory chystáme, a môžete nám napísať, čo by ste sa našich budúcich hostí chceli opýtať. Boris, veľmi pekne ti ďakujem, že si dnes prišiel do našej relácie. Ďakujem aj ja veľmi pekne, bolo to veľmi príjemné. Držím tejto relácii palce, robíš to veľmi dobre aj so svojimi kolegami a myslím si, že je toľko záhradkárov, že si zaslúžia mať svoju reláciu. Ďakujem ti veľmi pekne, si ma potešil. Milí záhradkári, vám ďakujem za to, že ste nás dnes počúvali. Budem veľmi rada, ak si nás naladíte opäť v sobotu o 10:00 v premiére a vo štvrtok o 18:00 v repríze. Od mikrofónu sa lúči Alena Klíčová. Buďte zdraví a nech sa vám darí. Medzi nami záhradkármi. Ste záhradkári, balkonári či terasári, alebo vás len baví pestovanie? Medzi nami záhradkármi. To je nová záhradkárska talk show Aleny Klíčovej s jej hostiami. Od záhradkárov pre záhradkárov. Každú druhú sobotu od 10:00 v premiére a vo štvrtok od 18:00 v repríze na frekvenciách rádia Best FM.